Ahojte, vítajte v novom vlogu. Ja som práve, vyzerá, že vybavila náš meet and greet. Takže, čo skoro vám k tomu budem dávať ďalšie info, hneď takto z hurta som začala. Pred chvíľou som sedela v pohode sama na káve, takže perfektný deň mám dneska. A teším sa, že vás beriem zase do ďalšieho vlogu spolu so mnou. A veľmi sa teším, že toto vyzerá tak sľubne. Keď budem mať viac info a všetko bude isté, čo ešte bude určite v rámci tohto vlogu, tak vám poviem viac. Ahojte, tak prihováram sa teraz už normálne, nie zábehu na ulici. Ahojte, je tu bežný pracovný deň, ja som teda sa vrátila z mesta a teraz sa starám o všetko v domácnosti, čo stálo už pár dní. Pravda je taká, že bolo dosť ťažké posledné dni popri deckách, lebo nemali úplne náladu zložiť to prádlo, ktoré ste videli v úvode. Ja sa cítim, že my tu máme nie obývačku, ale sušiareň. Lebo naozaj už musíme kúpiť sušičku, ale postupne. Niekedy to prádlo naozaj mám pocit, že už sa naň začne prášiť, až potom ho začnem skladať. Takže veľmi som rada, že dneska som to prádlo konečne zložila a ideme začať ďalší cyklus, lebo zase už nám kypí teraz pranie v prádelnom koši, už je tam za dva prádelné koše natlačené objemovo. To sú nejaké plány na dnešný deň, ale teda vyzerá to tak, že budem musieť ísť s deťmi znova na kočík za chvíľočku. Snažím sa to striedať, neukladať ich na oba spánky denné do postele, stále sú dva. Uvidíme, kam sa dostaneme. A update, moje deti majú dokopy 16 zubov. Halleluja! Takže pomaličky sa tam blížime, 16 zo 40, tuším, že mliečny chrup má 20 zubov, takže keďže sú dvaja, tak 40, no, vypočítajte si. Takže ešte nie sme za polovicou, už som sa chcela tešiť. Moje pekné nohavice som vymenila za tepláky, ale ten relax som niekde stihla vymeniť a asi už ma niekde stihli deti zašpiniť, takže dobre, to už ostane ako je. Poďme to tu dať ešte dokopy. Už som tu. Toto? Do vedra. No, už to máme skoro celé upratané. Toto? Tak, zoberieme. A do vedra. Hop. Noelko, toto? Toto? Do vedra. Juhu. No dobre, rýchlo som sa tu skryla, ale už počujem, že zase ma deti našli. Škové oči. Chalani! Keď neviem, na ako dlho to tu vydrží. Nie, nemôžeš tam ísť. Musíš byť tu, fešáčik. Mám položenú kameru na záchode. Dobre, lásky, počúvajte. Nie. Vydržte. Ja tu číslo 2. Decká som podplatila taštičkou, takže verím, že aspoň túto práčku pustiť už dneska zvládnem. A fakt, akože celkom zložité obdobie, ale dobre, dávame to. Nakoniec. No tak vám poviem, ten toaletný papier sa hodil. Idem teraz najprv pustiť nejaké moje veci, lebo toto tu stále odkladám. Je toho dva. Tieto dvierka máme úplne perfektne dané na túto stranu. A keď som sa pýtala, koľko stojí prehodenie tých dvierek na opačnú stranu, tak mi povedali, že iba prehodiť tie dvierka na opačný pant stojí 250 eur. Tak som povedala, že teda ďakujem. To teraz si neprosím. Herwabi, willkommen,
Dobre, 1 kilo. Naša pračka má aj nejaký inteligentný dávkovací systém, že si sama berie prací gel. A má tam aj nejakú avivaž, ale teda vôbec to nevonia tak dobre a tak intenzívne ako voňavé pranie. Toľko správ, koľko som od vás dostala na voňavé pranie. Asi sa to ani nedá spočítať. Viaceré z vás ste úplne nadšené, čo verím. Voňavé pranie je už môj dlhodobý partner, dlhoroký. Myslím, že už tretí rok to spolu ťaháme. Sú to úžasné parfumérmi namiešané parfumy na pranie, ktoré sú dermatologicky testované, takže sú vhodné aj na citlivú pokožku a aj na všetky druhy textíly vrátane hodvábu. Idem si dať môj Rose a urobila som teraz aj objednávku, čakám ďalšie parfémy do prania, túto rúžu mám strašne rada. Vyskúšajte určite. Vidím, že taštička už prestala fungovať. Znova na obmedzený čas budete môcť využiť aj zľavu na voňavé pranie. Takže púšťame a ideme na prechádzku. Natko to veľmi dobre vymyslel, dávame kvietky aj do autíčka. Nevestí sa už? Už máš plné toto zadné sedenie pre kvietočky. Dobre, tak zmestíme ešte sem. Ahojte, vidím, že baterka nám odchádza. Ja si tu ešte trošku robím poriadok. Momentálne v mojej beauty room, lebo mala som tu teda... Decká sa tu hrali, takže... Bol to tu celkom. Ináč beauty room, ako je to prischlo už. To môj manžel vymyslel, ináč som si nevymyslela sama, že táto izba sa bude volať beauty room, ale už to tak je, už ju tak všetci voláme. Asi bude tu trochu pesať, tak som si zobol môj hlapková dážnik. Svoj dážnik hlapkovej patroly? Áno. No to je perfektné. Asi bude trochu pršať. Asi bude tu trochu pršať. Čo sme dneska od rána postihali? My už sme dneska mali veľmi produktívny deň. Povedz mojim dievčatám, čo ma sledujú. Ja neviem. No ráno sme už išli prosím pekne spolu do záhradníctva. Áno, a tam som kúpil také zmiatka melónové a jahodové. Melónové a jahodové semiačka, áno. A kúpili sme si aj prvé jarné kvietky, lebo chceme si už robiť takú... Svieči slniečko! Vidím, krásne je! A ty si moje najväčšie slniečko. Toto je čo? To je taká šatka. Aká? Taká, to si môžeš dať takto do vlasov, ako čelenku, takú šik. Alebo si to môžeš dať okolo krku a urobiť z toho takú šatku na krk, ku košeli, alebo tak. Ako má babka bylinkárka. Ako má babka bylinkárka, áno. Vidíš, taký pekný. Vyzerám ako letuška teraz. Čo budeme ešte tam hovoriť? Čo budeme hovoriť ešte do videa? Áno. No, že sme dneska posadili, kúpili sme povedz hyacinty, narcisy a kúpili sme ešte aj fialky a sirôtky a Natanko mi to pomáhal sadiť. Však? Na našu terasu. A už sme... Ja som niečo hádzal trochu. Trošku aj hádzal nejaké listy trávy a tak, ale však vedie chlapec, veď to sa občas stane. A pomáhal si mi ešte s majzem. Ja hádzam aj do steny. Aj do steny. No všade, kade, tade možno. Aj na hlavu. Podole. Nesiem, chcem byť na tebe. Chceš byť so mnou. No a urobili sme si proste takú jarnú náladičku. Potom vám to všetko ukážeme, však? Áno. Áno, a teraz máme ešte na pláne ísť spolu do Alparku. Potrebujeme vyzdvihnúť kávu. Dobre. Tento balík je, tu je čo? No to som ti chcela práve ukázať, že tento balík tu mám nerozbalený už pár dní a že som ho chcela rozbaliť. Tak môžem ísť na to? Áno. Áno. Dobre. Zasvieti mi na to. Pozri, aký som vozeka dôstvašne veľký. Mhm, to je také zväčšovacie. A ty sa budeš plechať.
Ó, táto nám doniesol Lego loď. Ale po slovenský rozhlas bratislavský. Prišli mi zásoby od voňavého prania. Chcela som to spolu s vami rozbaliť, pretože tu mám nejaké moje nové objavy. Neviem, či som vám to v poslednom videu spomenula, ale naposledy, keď sme mali oslavu, tuším som to spomenula na Instagrame, nie som si istá. Dole našej kúpeľni sme mali počas oslavy dvojčiek tento difúzer a každý, kto tam prišiel, tak nám ho strašne chválil. Teda hlavne moja sestra, ale ešte aj niekto ďalší to určite povedal. Čo si spomínam, čo je pre mňa akože veľká pochvala, keď niečo krásne vonia. Ja sa vždy teším, keď niekto mi pochváli sviečku alebo difúzer alebo môj parfém. Je to pre mňa taký pekný kompliment, že si to niekto všimne. Nebuďme na to skúpi, ja tiež vždycky, aj keď je to úplne cudzí človek a proste má nejaká dáma hrozne pekný parfém, tak vždy jej to rada pochválim. Tak aj vy buďte taký, je to hrozne milé. A veľa ľudí mi pochválilo práve tento difúzer Orange and Cinnamon od voňavého prania. Čo je na ňom super, niektoré tie difúzery sú také sklamanie, lebo ich tam dáte s tými vonnými tyčinkami, na ty sa hrá, takže je to v pohode, tie zvuky v pozadí, že? Niekedy som si dala tam proste tie tyčinky a stalo sa, že už o deň, dva to vôbec nebolo cítiť. Do tohto parfému nebola náhradka, tak som ho musela zobrať s novým, čo je troška škoda, ale niektoré z tých parfémov tie náhradky majú, že si nemusíte kupovať ako keby novú aj túto sklenenú časť, ale je to veľmi pekné, také nerušivé. Je tam prenikavá škorica s pomarančom, je to naozaj nádherná hrenivá zimná vôňa do interiéru, izbová vôňa. Odporúčam vám to všetkými 10 vyskúšať, samozrejme parfémy sú určite hodné vyskúšania tiež, ale aj tieto izbové vône, to je môj objav. A majú k tomu aj také špeciálne tyčinky, nie sú to drevené tyčinky, ono je to ako nejaká taká buničina, lebo to úplne vlastne nasaje do seba ten parfém, ten vonný olej a potom to vonia oveľa, oveľa dlhšie. Neviem, aký je to presne materiál, nejaká pena alebo čo, no, neviem, je to fajn. A potom tu mám, chcela som vyskúšať teda aj ďalšie vône, lebo tieto som ešte nemala. Cotton Flower som mala v parfémoch na pranie, ale nemala som to ešte v difúzeri. Cotton Flower mám odskúšanú z parfémov na pranie, že to je vôňa, ktorá je veľmi čistá a príjemná. A tu som chcela do kúpeľne pre nás, lebo tá je taká naozaj taká vôňa čistoty. Tu mám tiež veľmi rada. A posledná, to bola taká parfumerská voľba, bola to vôňa Tomcat. Púšťa sa tu nejaké sirény hasičské. A toto je teda prenikavejší. Mne strašne pripomína môj obľúbený zimný parfém. Tiež by som povedala, že to je taká zimná vôňa. Skôr len ten Cotton Flower je taký svieži, taký celoročný. Toto mi tiež príde skôr, ešte vhodné teraz na tie chladnejšie mesiace. Pripomína mi toto, som nedopovedala. Môj obľúbený parfém, ktorý tu mám za sebou, možno ešte viac ako tento Ambre Nuit mi to pripomína ten Fave Delicious od Dior, lebo tam je hlavný tón Tonka Bean. Tonka, fazulky Tonka. A to je asi, a nie, ešte som predsa zabudla na 3 parfémiky do prania, ktoré som chcela, jednu chcem ako darček a 2 sú pre mňa na doplnenie. Také zvôni, ktoré mi pochybili. Teraz sa mi žiada niečo také svieže, čisté. Toto som už nemala v mojej zbierke voňavého prania. Cotton Flower. Toto je úplne, že na bielizeň, na obliečky, na posteľné prádlo, na uteráky. Takto chcete, aby vám voňali. Ako Cotton Flower, bavlnený kvet, proste čistá, krásna vôňa. Toto je môj veľký favorit. Možno niekomu to príde trošku taký underdog. Ako sa to povie po slovensky? Keď je niekto taký podcenený. Dajte mi vedieť dole do komentárov. Dneska mi to nemyslí, dneska je deň taký troška chaotický. Sme všetci doma. Ja som rada, že som sa tu trošku stiahla. Nie do izby, ale už počujem do hlasy, takže musím končiť. A Orange Blossom and Citrus. Toto je taký fakt, že svieže šťavnaté, zahryznete sa do citróno, dáte si citrónovo-pomarančovo-pomelovú limonádu.
horúci letný deň. Takže naozaj veľmi osviežujúce. Ak máte radi citrusy a citrusové vône, vyslovene, že také šťavnaté, tak vám toto odporúčam vyskúšať. A posledný je karib. To sa mi už žiadalo tak akože trošku aj niečo také do leta viacej. Toto je dovolenka pod palmami na bielej pláži, na ostrove, kde si popíjate z kokosu. S týmto si najbližšie moje veci operiem, lebo sa mi cnie za letom. Čisto pre vás, ako moje sledovateľky na YouTube, prvé dostanete toto echo, že momentálne je znova aktívna zľava. Už nebývaš zapnutá stále, takže je to vždy časovo obmedzené. Tak, ak ste náhodou pochybili s nejakými parfémami na pranie a treba vám doplniť zásoby, využite zľavičku, alebo môžete vyskúšať aj tie izbové. Dobre, takže Gin John, idem sa troška hrať s bagrom teraz. Čo sa ideme hrať, láska, povedz? Gin John, s čím sa zahráme? Zahráme sa na záchrancov. Na záchrancov. Dobrých. Dobre, platí. A potom ideme do parku kúpiť kávu a zaniesť moje vytriedené oblečenie do nosené. Tam som dala také veci, ktoré nie sú úplne, že zlé, ale ani na môj vintage sa nehodí. Mama, chcem niečo povedať. No. Ešte potrebuje strieľačku dieva. Ešte nemá strieľačku. Ináč, natáčala som teraz také rilsko, že som mama synov, možno ste to niektorí videli aj na mojom Instagrame a strašne dobre, zabudla som tam na dve dôležité veci. Pozrite si to celé, aby ste chápali kontext, ale spomínala som tam presne toto, že zo všetkého sú strieľačky, zo všetkého sú meče, stále skladáme Lego a poznáme ako matky synov všetky názvy stavebných strojov a všetci sa nás stále pýtajú, že kedy bude dievčatko. Ja som bager, prišiel som stavať, mám tu nejakých kamošov, ktorí budú so mnou stavať stavbu. My máme tiež, ujde ču pozby bager. Poďme sa hovať. Tuto poďme kopať. Dobre, môžete! Koleso! We'll be right back.
Krásne, dobré slnečné ránko. Takže chcem vám ukázať, aké kvietky som si vysadila. Teda včera bol naozaj škaredý deň, ale zobrali sme veci do vlastných rúk. Vybrali sme s Natankom takéto krásne narcisy a ja dúfam, že už nebude nejak extrémne mrznúť, aby mi to tu prežilo, ale vravím si, že keby predsa len začalo, tak to preložíme dovnútra. Takže z našich záhradníckych prác teraskových zostrihali sme tieto trvalky, tieto trávy. Vysadila som si tu nejaké hyacinty. Pozrite sa na toto. Nedodáva vám to život, že proste niečo kvitne zelené, krásne, no za chvíľu bude teda kvitnúť. A doplnili sme zeminu, pretože zemina bola úplne padnutá. Ináč tieto kvetináče tu na tejto terase, no nie je to úplne terno. Chcem ich preložiť inde a túto urobiť. Chceme tu meniť aj podlahu. Máme tu takéto kocky, ale to nie je veľmi môj vibe. Ja by som chcela radšej drevenú podlahu na terasu. A tieto sú úplne prenádherné. Tie mi robia strašnú radosť. Tuto máme taký mix. Tiež tu mám narcisy, hyacinty. Zobrali sme ružové a fialové. Máme tu nejaké takéto sirvotky, fialky, narcisy, ktoré ďalej budú kvitnúť. A celé som si to spravila tak, aby som vlastne z kuchyne mala výhľad na tieto kvietky. No, hej, tuto máme ešte ďalšie krásne, takto aby aj slnko na to svietilo, vám to ukážem. Máme tu sirvotky, aha, pán manžel. A tu sú aj takéto narcisy. Toto by bol Natanko, lebo už tam bol kvietok tak, také vyššie, ale nevadí, to je v pohode. To je od neho z lásky vybraté. Takže spolu s Natým sme to tu včera takto krásne vysadili. Tam je Noel za oknom, ukazuje, že tu máme zase takéto krásne žlté sirvotky. On tu na prísavku na okno. Ďakujeme, pane. A tuto máme ďalšie. Takže toto mi robí veľkú radosť, že na to môžem pozerať znútra a že už aspoň niečo sa tu na tej teraske troška zelenie. Toto nie je veľmi estetické, ale tiež sme vlastne všetko zostrihali. Veľmi rada pozerám Ivanku, neviem, ako sa na prízvisko teraz si spomenúť, ale ona má taký záhradnícky vtipný obsah na Instagrame a ona vravila, že už je čas zostrihať trvalky. Tak ma inšpirovala a Štanclová, asi Štanclová sa volá. No, tak sme to zostrihali aj my. Tu za mnou je ešte také poloskladisko, takže ak vidíte nejaké kufre, škatule, tak toto je taká miestnosť, kde sa ešte skladujú veci. Ale chcela som poslať ešte teraz práve súbory na edit, ale potom mi napadlo, že vlastne od dneška aj skúsom vám teda veľa toho nenatočila, nepovedala. Dnes ráno som bola na vaše odporúčanie na dentálnej hygiene v Mazreku. Dentál. Jaj, kto mňa vie pobaviť viac ako ja sama seba? Asi nikto. A bola som veľmi, veľmi spokojná. Ďakujem vám za odporúčanie, naozaj vynikajúca dentálna hygiena. Milý prístup, i keď trochu som meškala, tak na začiatku to bolo trošku chladné, ale potom už pomerne fajn. A čo sa mi najviac páčilo, bolo to, že to bolo tak jemne robené, lebo naposledy som zažila takú nepríjemnú skúsenosť, som mala na predchádzajúcej, ani nie že klinike, ale na predchádzajúcej dentálnej hygiene, takže preto som chcela ísť vyskúšať ísť niekde inde a zároveň som sa veľmi potešila, že nikto mi pri odchode nenatláčal kúpiť si nejakú zubnú pastu navyše, takže za to som bola vďačná. Ďakujem zo srdca. Ináč dneska mám túto košeľu, ktorú som nedávno s vami odbaľovala od Pure Studio. Strašne dobre sa v nej cítim, lebo je to taký oversize a mám pocit, že ani nič nemám na sebe, lebo je taká voľná. Sice som mala rifle, ktoré mi boli trochu úzke, ktoré teraz už na doma som si prezliekla za leginy. Táto košeľa akože 10 bodov z 10 a doplnila som ju takýmito jemnými šperkami dnes. Toto je Mikuš Diamonds. Moje klasiky na ušničky a moja obrúčka so snubákom. Neviem, prečo vám zrazu rozprávam o mojom outfite. Nie to som chcela. Tento vlog začal s tým, že som vám začala dávať info, teda, že som bola na stretnutí dohadovať náš meet and greet. Podarilo sa mi dohodnúť. Babi, ja sa tak strašne teším. Ja normálne neviem, od radosti aj som trošku nervózna teraz, keď vám to hovorím. Takže, stretneme sa 6. apríla do obeda. Budeme mať možnosť s Paint People si spoločne namaľovať nejaké malé dielko, malý obraz technikou Alcohol Ink.
Srdečne vás pozývam. Dole pod videom nájdete link, nájdete tam všetky informácie k tomu, ako sa zaregistrovať na tento event. Je to na lístky. Cena lístka je 17 eur a pokrýva občerstvenie, limonádku, prosečko a samozrejme náklady na maľovanie. Je to čisto taký prevádzkový náklad tohto nášho stretnutia. Ja na tom nejako nezarábam. Ja sa chcem s vami stretnúť a spoločne s vami si niečo vytvoriť. Nemusíte sa bať. Technika Alcohol Ink je veľmi jednoduchá. Je to také rozfúkavanie. Fú, ja neviem, či to je nejaká konkrétna farba, alebo je to farba zmiešaná s alkoholom. Robí to nádherné obrazce, také abstraktné umenie. Budete si môcť vybrať farby. Myslím, že to bude aj milé, že z toho nášho spoločného stretnutia si budete môcť odniesť takýto nejaký obraz, takéto malé dielko. Takže srdečne vás pozývam. Počet miest je limitovaný. Ak bude záujem, na to prvé doobedný blok máme 22 miest a ak sa vypredajú tieto lístky, tak potom možno dáme aj pobedný blok. Ale chcem vám dať len do povedomia, že sa treba registrovať čím skôr a pri tej registrácii treba použiť kód Pauli a Paint People, aby v Paint People vedeli, že vy sa idete stretnúť so mnou, že ste na to nejak nenatrafili pri scrollovaní alebo pri prezeraní si ich stránky a teda, že ste skutočne moje sledovateľky a idete odo mňa. Lebo bežná cena za tieto maľovania je oveľa vyššia, ale ja som pre vás vybavila túto cenu, snažila som sa ísť čo najnižšie a toto sú tie najnižšie náklady, za ktoré to vieme zorganizovať. Nesmierne sa na vás teším. Prosím, rýchlo sa registrujte tí, ktorí chcete. Bude to v centre mesta. Tí, ktorí nie ste z Bratislavy, môžete to spojiť aj s malým výletom. Schválne som to dala na apríl a po Veľkej noci, aby som si mohla s vami štrngnúť už s tým prosečkom. Snaď bude pekný deň, jarný a budete mať možnosť potom to spojiť s nejakým výletíkom do Starého mesta, na nejaký shopping alebo na nejaký výlet do Bratislavy. Takže pokojne to s tým spojte. Ja sa nesmierne teším, ako som vám už trikrát povedala. Link je dolu pod videom. Kto skôr príde, ten skôr melie. Nezaháľajte a registrujte sa. A ja sa idem pustiť do uploadu všetkých týchto súborov, aby sa stihli zeditovať, aby ste vo štvrtok večer mohli pozerať tento vlog. Využite aj zľavičku na voňavé pranie. Tuto v pracovni máme cotton flower. Difúzer, napríklad. Dobre, veľmi sa teším a joj, to bude také super vás vidieť tam naživo. A pekný piatok, majte zajtra. Čaute.